Ideme. No. Takže prosím, nová technológia spracovania. Očistíme si odhnitú vňať. Necháme len tie najmladšie výhonky. Najjemnejšie, najchutnejšie, najvoňavejšie. Všetko ostatné preč. No a väčšinou býva problém na celéri očistiť strašné korene a neočistiť to tak, aby nezostalo nič. Takže potrebujeme na to pomôcku. Ideme na to. Takto. No a teraz korene. Prosím, presvedčujte sa.